Takže dobrý deň, prajem. V prvom rade by som veľmi rada poďakovala za pozvanie na konferenciu. Ďakujem veľmi pekne ešte raz za priazeň. A samozrejme ďakujem vám za prítomnosť a prípadne pozornosť. Moje meno je Ľudmila Hrdináková, prichádzam z Bratislavy, z katedry knižničnej a informačnej vedy. A naozaj sa veľmi, veľmi dlho, 15-20 rokov, venujem detskému čítaniu a detskému čitateľovi. A na úvod by som možno také 3 reflexie. V utorok ráno som mala také malé čítanie, marec, mesiac knihy, pozvú aj niekoho z univerzity. Malé čítanie pre druháčikov, mali sme veľmi pútavú knižku, deti boli úžasné, s otvorenými očkami, počúvali veľmi pozorne, zapájali sa a tak ďalej. A keď sme odchádzali, keď sme sa lúčili, tak som prehodila pár slov s pani učiteľkou, ktorá sa mi priznala, že supluje. A veľmi si povzdychla, že je veľmi nemilo prekvapená, lebo z toho ročníka, boli to druháčikovia, z toho ročníka plynulo čítajú 2 alebo 3 deti. A sú deti, ktoré hláskujú. A to už sme sa preklopili do vlastne druhého polroka ich, teda druhého ročníka. Druhá reflexia. Ten istý deň večer stretla som po dlhom čase jednu známu pani učiteľku, ktorá sa tešila, že má prváčikov a povedala, že zvádza neuveriteľný boj s rodičmi, ktorí odmietajú s deťmi čítať večer, odmietajú aj to, že spoločne si čítať alebo im čítať, lebo učiť čítať má vraj škola a sú na to profesionáli. A tretia nepríjemná alebo negatívna možno reflexia je zo včerajška, keď som išla na stanicu s kufrom a v električke sa dohadovali 2 dámy, sedel pri nich taký, podľa môjho názoru, 8-7 ročný chlapec, ktorý držal mobilný telefón a niečo si prehrával. Rušilo ma to, samozrejme aj všetkých ostatných. A 2 dámy sa dohovárali, že pôjdu na vínečko a prehovárali toho chlapca, že ide s nimi a bude sa teda pozerať na tabletík. Tak. To je dnešná čitateľská realita. Ja by som teda trošičku nahliadla na tie vedecké bádania, ktoré sa realizujú okolo čítania. Musím povedať, že s tým bádaním som začala naozaj veľmi dávno a to takou témou, že ako môže rozprávka mnohodimenzionálne pôsobiť na rozvoj osobnosti dieťaťa, nie len na jazyk a jeho kognitívne schopnosti, ale aj na tú sociálnu stránku, emocionálnu stránku a tak ďalej. A bolo to naozaj úžasné. Doteraz mám nejakých 200 hodín nahrávok, ktoré som si povedala, raz si to všetko vypočujem a ešte raz spracujem. Môj druhý výskum bol v predškolskom zariadení, rovnako ako ten prvý. A tam som sa pustila do porovnávania efektov literárnej modality rozprávky v konfrontácii s audiovizuálnou modalitou, to znamená taký večerničkový seriál som si vybrala Jaroslava Citu, ktorý má aj literárnu podobu, aj audiovizuálnu a musím povedať, že ten výskum bol ohromný, lebo tie interakcie, tá zásoba interakcií, ktoré deti realizujú pri čítaní, ak je s nimi rodič alebo povedzme nejaký starší súrodenec sám, tá je mnohonásobná. A na druhej strane som si všimla, že pri tej audiovizuálnej modalite, ako sme to spolu sledovali, tak aj keď som pri nich sedela, tak ako keby celý ten film predbiehal jeho myslenie. Aj keď sa, povedzme, chcelo to dieťa niečo opýtať, nestačilo. Niekedy teda načrtlo a prečo? A to prečo je strašne podstatné. To prečo je základom tej literatúry.
Všetko vysvetľuje, všetko popisuje, verbalizuje. A prostredníctvom tých literárnych zážitkov vlastne môže ten malý človek spoznávať svet. Poprosím, na úvod si dovolujem tento citát. A ten citát som našla v knižke autorky, ktorú zrejme poznáte, lebo jej kniha Čtenáři v Hradce je veľmi populárna, Marianne Wolfová. A toto je citát z knihy, ktorá sa volá Prúst a chobotnica. A v tejto knihe Marianne Wolfová krásne vysvetľuje, že čo sa deje s ľudským mozgom, ako v tom, povedzme, vývoji človeka a čítajúceho človeka, tak aj v tom mikrokozme vývinu toho dieťaťa, keď sa stáva čitateľom. Ako sa mozog učí čítať, ako vlastne sa formuje do štruktúry, pre ktorú nebol narodený alebo stvorený. Hovorí tento citát, že čítanie je vo svojej pôvodnej podstate plodným zázrakom takej tej tajomnej komunikácie. A z tejto knižky mám aj jej nejakú takú možno čitateľskú skúsenosť. V knihe hovorí, že Machiavelli, keď sa chystal na ten proces čítania, tak sa obliekol do dobových šiat autora, pretože sa pripravoval na naozaj také až intímne stretnutie, pripravil pohostenie, stôl a tak ďalej s tým, že naozaj ten autor, ktorého má rád, si to zaslúži. Môžeme ďalej. Naozaj teraz je veľká diskusia o tom, že naozaj etablovať a formalizovať skutočnú vedu o čítaní, pretože jednak je to veľmi dôležité v súčasnej etape a naozaj už je toľko poznatkov a to čítanie má toľko dimenzií, že pokryť to jednotlivými disciplínami ako parciálnu tému v súčasnosti nestačí. Tá veda o čítaní má samozrejme svoju nejakú históriu. Tie výskumy čítania sa začínajú už v 19. storočí, také seriózne, ale boli individuálne. Taká väčšia výskumná iniciatíva pochádza z prvej polovice 20. storočia, dokonca tam bol taký tlak vzdelávacieho prostredia, toho edukačného, aby sa pristúpilo trošku výraznejšie k výskumu čítania, ale nejako tie zistenia, parciálne, jednotlivé, sa nedostali potom do vzdelávacej praxe. Až jednoducho tá povojnová početne silná generácie detí, ktorú dnes poznáme, alebo dnes ju pomenúvávame ako baby boomers, bola takým tým spúšťačom sofistikovanejšieho prístupu k výskumom, pretože bola to nielen silná generácia, ale v tej generácii postupom času, ako ona dorastala do toho obdobia toho rozvinutého čitateľa, tak sa zistilo, že má veľké rezervy. A že v tej generácii je veľmi veľa detí, ktoré majú veľké problémy s čítaním. A to bolo možno aj impulzom k založeniu Reading Association, International Reading Association, ktorá sa podujala, že bude takou záštitou výskumných iniciatív a takouto pôdou pre rozličné vedné disciplíny, ktoré sa zaoberajú čítaním. Tuto máme taký prehľad výskumných období, ktoré sama International Reading Association takto člení, v súčasnosti už International Literacy Association. A ja upozorním iba na niektoré momenty a na to, že naozaj všetky tie obdobia, aj keď povedzme, boli vystavené určitej kritike, priniesli tie základné stavebné kamene, ktoré sú dnes piliermi pre novú vedu o čítaní. To prvé obdobie, éra podmieneného alebo kondičného formovania čítania, to bola etapa, kde bola tá výskumná iniciatíva nasmerovaná na to, že rozložme ten proces, ako sa realizuje,
čo ten detský čitateľ robí a tie jednotlivé čiastkové procesy vydrilujme, vycvičme a čitateľ bude čítať. Tak to rozkladanie na proces, tak to sa deje po súčasnosť a musím povedať, že v tej druhej časti svojej prezentácie aj uvidíme to rozloženie procesu. Takže veľmi dobrý, samozrejme, stavebný kameň, avšak samozrejme tá kritika bola na mieste, pretože ten drill detskému čitateľovi nestačí. U niektorých detí jednoducho môžeme sa neviem ako snažiť, to cvičenie a vycvičovanie možno je skôr proti tomu čítaniu, to poznáme, že tie výkony, ak nedosahuje, tak sa mu to čítanie znechutí a skôr to nasmeruje toho čitateľa odvrátiť sa od čítania. Takže tá druhá éra prirodzeného vstupu do čítania vychádzala z takejto nejakej myšlienky s ambíciou podporiť toho detského čitateľa po inej stránke. A práve preto, že sa začala rozvíjať lingvistika, psycholingvistika, tak sa nasmerovala pozornosť práve na toto. Bohatý jazyk, hra s jazykom, cit pre jazyk a ten jazyk, ktorý prinesie krásny príbeh, ten je možno základom čítania. Samozrejme, že tam patria do tejto éry aj veľké mená ako Carol Chomsky alebo Dolores Darkinová, ktoré vyslovene hovorili, že ak má čitateľ dobre čítať, tak musí mať veľkú, širokú slovnú zásobu, ktorú v podstate buduje predchádzajúce čítanie. Takže taký kolobeh. Samozrejme, že tá éra tiež s postupom času ustúpila do úzadia. Prišla tzv. Informačná éra s nástupom alebo s rozvojom kognitívnej psychológie a so svojimi veľkými teorémami, ktoré podporili inú stránku čítania. A to je, ak dieťa nemá znalosti, nejaký ten svoj background znalostný, nemôže predsa rozumieť textu, aj keby, povedzme, malo výbornú techniku čítania. Ak napríklad číta o tom, ako dievčatko rozhodilo trpasličie korenie, tancovalo po ňom a z trpasličieho korenia triskala krásna šťava a pritom nevie, že trpasličie korenie je kvetina, tak potom naozaj dochádza k veľkému posunu. Takže k týmto treba dobre vycvičiť ten základ, treba mať veľkú slovnú zásobu. Pristúpil aj ďalší, tzv. Kontextový procesor pri čítaní. Dieťa musí mať poznatky, musí mať koncepty a potom aj rozbeh v tom čitateľstve bude úžasný. Bude mu to pomáhať, pretože bude mať záujem o predmet, o tú tému, o to, čo sa v príbehu deje, alebo povedzme o ten vesmír, a toho poženie v tom rozbehu čitateľskom, aj keby po tej technickej stránke mal trošku problémy. Informačná éra bola samozrejme tiež kritizovaná, že to príliš taký počítačový, mechanický prístup a prišla éra sociokultúrnej perspektívy, ktorá doniesla to, z čoho môžeme ťažiť dnes. Veľmi výdatne a to je vzory. Ak dieťa nech bude chcieť čítať, to nemusí byť preto, lebo má nejakú averziu. Ale to môže byť preto, lebo okolie nečíta. Lebo človek v podstate, a to viete asi aj vy z vlastnej skúsenosti, a viem to aj ja zo škôlky, on jednoducho, keď vidí toho väčšieho, alebo toho tatina, tak túži potom, čo robí ten tatino, alebo čo robí ten starší súrodenec. Pretože to je tá túžba, ten obdiv, to je tá potreba integrovať sa do tej kultúry, takej, ako je. To znamená, keď vidia deti tie mobilné telefóny a tablety a tak ďalej, budú logicky túžiť potom. Mala som
Takú skúsenosť bola za mnou mamička aj so svojou dcerkou, ktorá veľmi, veľmi zle čítala. Ako jej pomôcť? A tak som sa aj v ústraní spýtala, že či si doma čítajú. Nie. A vy čítate? Nie. Ťažká rada. Jediné, čo mi napadlo, lebo keď sme sa dlhšie rozprávali, tak som vycítila, že tá mama nebude čítať. A to dieťa ju neuvidí. Tak jediná rada, čo mi vtedy v okamihu napadla, prosím vás pekne, tak si aspoň v spálni rozložte knižky otvorené, aby videla, že to patrí do tej domácnosti. Barlička, ale dá sa. To znamená, že naozaj to sociálne prostredie, tá kultúra, čitateľská kultúra, ktorú dieťa vidí okolo seba, tak tá je tým základným priestorom, kde to dieťa môže túžiť po tej aktivite, túžiť po tom, že bude vedieť čítať. A keď bude vedieť čítať, tak už bude veľký. A zapojiť sa práve do toho veľkého čitateľského diania a komunity. Samozrejme, že v tejto ére sa začali rozvíjať aj koncepty rovesníckeho čítania, rovesníckych vzorov, rovesníckej kultúry a toho tmelu, čo tú rovesnícku komunitu drží. A to je práve to, že sa o niečom rozprávajú a treba do tej rovesníckej kultúry vniesť aj to čítanie. Od 96. sa v podstate začína výskum orientovať na zapojené čítanie, či už kognitívne alebo emocionálne. To znamená, je čítanie a čítanie. S hlbokým ponorom, s takým tým naozaj odpojením sa od sveta. V tomto období, alebo z tohto obdobia, je aj taký krásny koncept čítania ako flow, s takým prienikom do naozaj toho tajomstva. Ako je to možné, že keď sa začítame do dobrej knižky, tak sa úplne ten kognitívny systém odpojí od reálneho sveta a vytvorí si úplne paralelný svet. A môžu hromy blesky byť vonku, ale v čase toho zvláštneho priestoru sme tam, niekde. A to je vlastne tá príležitosť stretnúť sa s ľuďmi, s ktorými by sme sa možno v živote nestretli a stretnúť sa s prípadmi, príbehmi, bolestiami, radosťami, s ktorými by sme sa nestretli. A niekedy si to človek aj vyhľadáva, ten stres a bolesť a veľmi silnú bolesť práve preto, že vie, že sa môže znova vrátiť do reálu a že mu to tak neublíži. My pôjdeme ďalej. A pristavíme sa pri novom miléniu, ktoré prinieslo jednak kognitívne orientované prístupy k čítaniu, pretože informačná spoločnosť musí byť znalostná spoločnosť, človek musí veľa vedieť, manuálna práca ustupuje, to znamená, potrebujeme rozumných ľudí. A to možno trošku uškodilo, lebo to zmenilo čítanie na racionálny a ekonomický model. Samozrejme, v informačnej spoločnosti treba informačnú gramotnosť a to možno tiež malinko upozadilo čitateľskú gramotnosť, čitateľské výskumy a tak ďalej. Prišli nové médiá a s tým prišli mediálna gramotnosť, filmová gramotnosť, vizuálna gramotnosť, digitálna gramotnosť a tak ďalej. A mám pocit, že to preorientovalo pozornosť výskumov, odborníkov a možno aj toho edukačného priestoru. Začala sa éra veľkých monitorov a vyhodnocovania veľkých dát, porovnávania krajín a tak ďalej. A to je zase taký ten výkonovo orientovaný model. Musíš byť dobrý, čítať, lebo výsledky musia byť, lebo ideme do toho monitoru, lebo. A to sa zmení potom na povinnosť, tréning, výkony a to zase môže tie deti jednoducho odkloniť. Čiže samotné to prostredie vytvára do určitej miery takú opozíciu voči čítaniu. Ak pôjdeme ďalej, máme tu aj veľké pozitíva, pretože digitálne technológie, a teraz, keď na to klikneme, ten obrázoček,
Lebo digitálne technológie priniesli alebo technológie vôbec priniesli aj veľa užitočného. Keď sme tu hovorili o umelej inteligencii, tak ja som zažívala stres, pretože robíme eye-trackingový výskum spolu s Ústavom sociálnej komunikácie Slovenskej akadémie vied. A keď som sa snažila vyexportovať dáta, tak jedno dieťa bolo na 290 riadkoch. A takto do nekonečná stĺpce. To znamená, my sme si s tým nevedeli rady napriek tomu, že aj kolega, ktorý je veľmi zručný počítačovo, softverovo a tak ďalej, tak 2 mesiace sa s tým trápil, až nakoniec sme si zaplatili dobrú verziu ChatGPT, ktorý nám to usporiadal, tie dáta. Takže tie technológie vedia robiť aj zázraky a v spojení s neurovedami a neuropsychológiou, ktoré sa pustili vlastne do tejto oblasti, robia veľmi veľa. Musím povedať, že vďaka magnetickej rezonancii CT alebo elektrodermálnej aktivite alebo meraniu elektrodermálnej aktivity sa naozaj snaží tá veda dokázať, že je to zázrak. To, čo sme dostali, to, čo nám, povedzme, odovzdala predchádzajúca generácia, tú tendenciu, ambíciu čítať, tak robí naozaj z toho človeka čítajúceho človeka, ale úplne iného. A túto ten snímoček, nevidíte to asi zreteľne, tu sú také krúžky, tak to už je záznam eye trackera, takého bežného čitateľa detského a čitateľa, ktorý zrejme bude mať veľké problémy s čítaním, ak nám počítač dovolí a čas, tak môžeme si aj pozrieť ukážku. Pôjdeme ďalej. Upozorním iba na pár mien. Stanislav Dehaene, veľký popularizátor čítania, primárne sa zameriaval na dyslexiu. A on je ten človek, ktorý hovorí, že človek nebol narodený pre čítanie a ľudský mozog nebol stvorený pre čítanie, ale dokonca hovorí, že tú štruktúru, ktorú si vlastne prispôsobil čítajúci človek, používal kedysi náš prapra na rozpoznávanie tvarov. To znamená, aj v diaľke na horizonte musel rozpoznať, že či je to prípadný predátor alebo prípadná korisť a ešte musel rozpoznať, povedzme, aj postavenie toho tela, aby sa rýchlo rozhodol, či utekať alebo zaútočiť. A hovorí, že práve tieto mechanizmy si čítajúci mozog prispôsobil. Aj s tým rozpoznávaním, blesku rýchle rozpoznávanie, aj s tou rýchlou reakciou, ktorú dnes môžeme nazvať aj fluencia alebo reaktívnosť toho mozgu. A toto všetkom potrebuje, lebo v milisekundách musí pospájať strašne veľa písmeniek, ktoré sú pre niekoho úplne nerozpoznateľné, tak sa podobajú. A ešte to musí pospájať do slov, do vied, do myšlienok, predstaviť si to a urobiť ešte aj tú makroštruktúru nad tým. To znamená, to kde bolo, tam bolo, až potom a zazvonil zvonec. A pritom teda vytiahnuť ten príbeh a vidieť ho a cítiť a ovoňať, povedzme. Takže to je človek, ktorý hovorí, že práve teraz je čas pre neurokultúru, aby sa ľudia dozvedeli prístupným spôsobom o tom, čo naozaj to čítanie robí. Jeho krásna kniha, môžeme ísť ďalej, jeho krásna kniha Reading in the Brain je toho dôkazom a naozaj veľmi dobrým spôsobom, okrem toho, že teda realizuje strašne veľa prednášok a takýchto YouTubeových príspevkov, tak je toho dôkazom, že dá sa aj nahliadnúť do týchto tajov. Ešte jednoho človečika, ktorý je teda
veľmi zásadný, aj s tou zásadnou knihou, ktorú som spomínala, ona vlastne prirovnáva čítajúci mozog k takému žonglujúcemu, alebo k šapito, kde vlastne žonglujú artisti, ktorí visia na hrazdách a na lanách a prechádzajú sa po tých lanách, ktoré sú pod strechou cirkusu a naozaj veľmi synchronizovane a koordinovane si hádžu tie loptičky a presne toto robí mozog s podnetmi pre čítanie. Ja ešte chvíľočku teda venujem, áno, môžeme ísť ďalej, ešte poďme ďalej. Spoločne s Ústavom sociálnej komunikácie Slovenskej akadémie vied realizujeme teda výskum. Je to veľmi náročný výskum, pretože jednak teda si vyžaduje od rodiča, aby vyplnil taký siahodlhejší dotazník, kde sledujeme vlastne zázemie rodičov, prístup k médiám, vrátanie knížiek a aké sú praktiky čítania v rodine. Túto prvú časť realizujú kolegyne zo Sávky a môžeme to prechádzať. Číta sa takýto naratívny text potichu a potom deti odpovedajú na otázky. Ďalej testuje sa slovná zásoba. Využívame štandardizovaný test, to znamená pomenúvajú obrázky. Potom počúvajú príbeh, prerušovaný s tým, že sa snažia predvídať a opäť majú otázky. A teraz príde naša časť. A naša časť pozostáva, to máme vzorku, musím upozorniť, že vzhľadom na ten eye tracking máme 42% odpadu, pretože detičky nedokážu takto nehnutne sedieť 3/4 hodinu pred eye trackerom, aby ten snímač nestratil ich oči. Takže je tam veľký odpad a nečudujem sa, že takéto výskumy sa nerealizujú bežne. V prvej časti deti rýchlo pomenúvajú objekty, využívame štandardizovaný test z multilingválnej batérie Mabel, čítajú naratívny text, krátky príbeh a potom sú otázky s metakognitívnym meraním a informačný text, tiež hlasné čítanie so záznamom pohybov očí. Skúsime si ísť ďalej. Tak toto je ukážka toho rán a vlastne toto už vidíme záznam, eye trackingový záznam pohybu očí, pričom ten krúžok je fixácia, to znamená, oko sa zastaví, povedzme na 100 milisekúnd, a nazbiera informácie, rozmýšľa a snaží sa vydolovať nejaký význam a popri tom ten obrázok, ktorý vidí, tak musí previesť do zvuku, do slova, skonfrontovať to, že či to je správne a posunúť sa ďalej. Štandardný test takých prekurzorových schopností, bežne využívaný už v predškolskom veku na, povedzme, identifikáciu potenciálne rizikových detí. Toto isté, presne to isté vlastne mozog robí, keď začne čítať. Veľmi rýchlo sa musí posúvať, kontrolovať, korigovať a prípadne sa vracať. Okrem toho, tu môžeme vidieť aj tú linearitu pohybu a musím povedať, že toto nie je celkom korektné, lebo predškoláčikov záznam, lebo on musí ísť rýchlo v poriadku. A nie sa pohybovať halabala. To vlastne nemôže detský čitateľ robiť, lebo okamžite stratí myšlienku. Takže testík, ktorý realizujú žiačikovia, teda už v predškolskom veku, 1., 2. ročníku. Áno, končím. Podobným spôsobom meriame potom čítanie u detí na informačnom texte. Môžeme ísť ďalej na naratívnom texte. Tuto máme 2 typy textov a ešte ďalej poďme. Keby náhodou bol priestor, tak môžeme aj ukážku pustiť. A také základné zistenie zatiaľ. Poďme ďalej.
Teraz sme v etape vyhodnocovania. Vyhodnocujeme práve ten rán, ktorý som okomentovala. Ten rán, rýchle pomenovanie objektov vlastne dokazuje schopnosť tej lineárnej, kontinuálnej navigácie v poriadkoch. A musím povedať, že sú veľké deficity práve vo vizuálnej pozornosti. Nedokážu mnohé detičky držať to oko na riadku. Ako náhle ho pustia, tak pustia aj ten dej. Pustia obsah, pustia úplne celý ten príbeh, ktorý majú rozčítaný. Tú reaktívnu rýchlosť niektoré deti čítajú tak pomaly, že ich kognitívna kompetencia potom nestačí na to, aby vystávali tú makroštruktúru. Takže tak môžete sa v predškolskom veku, teda s čitateľmi v predškolskom veku hrať aj presne, predĺžovať tú ich vizuálnu pozornosť omalovánkami, stavebnicami, povedzme aj rýchlym menovaním tých obrázkov a tak ďalej. A zistenia, to je záver. My vlastne teraz sme v štádiu prvého vyhodnocovania toho rýchleho pomenovania a konfrontujeme to u prváčikov, druháčikov, tretiačikov a sedí to so schopnosťou čítania lineárneho textu. Samozrejme máme otázky na ten text. Rýchlosť nie je všetko, to znamená, či aj mu rozumeli. A budeme to v ďalšej etape porovnávať s tým rodičovským zázemím. Jednak s tým vysokoškolské vzdelanie, stredoškolské, to znamená, aký potenciál je rodičovský a potom aj s čitateľskými aktivitami. Ešte tabuľky na záver. Ešte tak. Takže tuto sú také prvé vyhodnotenia a keď si len všimneme, že povedzme na tomto, to je počet návštev oka na riadku v priemere, tak vidíme, že ak je 5 riadkov, tak by mal byť ten počet 5. Ale vidíme, ako sa to vlastne pohybuje, že ten počet s tým nízkym vekom je strašne vysoký, že to očičko im strašne skáče a to nie je moc dobrý základ pre čítanie. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Pani moderátorka mi povedala, že by som potrebovala gombík na vypnutie, tak ma vypína. Děkuji, paní doktorko. Ešte raz ďakujem. Vy vždycky mluvíte tak poutavě, určitě to není poslední přednáška a než si rozmyslíte dotaz na paní doktorku, tak jenom abych vás trošku ještě rozproudila. Kolik z vás si muselo vygooglovat trpasličí koření? Já jsem si ho taky vygooglovala, i když jsem měla štěstí, teda, že maminka mi ta neznámá slova, jak říkala paní doktorka v první přednášce, dost často vysvětlovala, takže slovo bojar, movitý nebo umrlec jsem se jako dozvěděla, co znamenají, ale bazálku teda jsem si dneska vygooglovala. Takže nejaký... Môžeme ešte ja do toho vstúpiť? My sme robili také malé testovanie a čítali sme piatakom ľudovú rozprávku z takej tej naozaj knižky Pavol Dobšínsky a neviem, či to ešte nebolo s fulovými obrázkami. A potom sme čítali prerozprávanú verziu, ktorá bola tak, povedali by sme, poľučtená. A tieto čutory a mátohy a kolovrátky, ten slovník tam nebol a pýtali sme sa ich, že ktorý text ich viac zaujal s archaizmami. Dieťa má neuveriteľnú schopnosť hrať sa s jazykom a toto sa mu páči. Práve to vytvára aj tú kulisu záhady. Možná proto jsem tak milovala umrlce. Umrlec. Tam je aj napätie v tom. Určitě máme čas na minimálně jeden dotaz. Napadá vás na co tady dotaz na paní doktorku? Mě zaujalo, když jste, teda z knihovnického pohledu mě teda zajímá, když jste říkala, že vlastně pro tu práci, pro ten sběr dat, když jste měli 290 nějakých jako řádků o jednom dítěti a potom jste si předplatili takovou verzi chatbotu nějakého, který vám to zpracoval, tak mě by zajímalo, protože my jsme se na knihovnické konferenci v Hlavičkově Brodě, tam jeden pan knihovník zmiňoval z Brna, že vlastně
jako není jistý si, kam se ty informace, které do toho vlastně zpracované tou umělou inteligenci, kam to jako odchází. Tak mě by zajímalo, jestli jako je to něco licencovaného, nějaký software, nebo prostě jestli to je online jako chatbot, který vlastně to zpracovává, kam ty informace, které vy jako ty neuro od těch dětí získáte, tak jestli to jde do nějaké sběrnice, nebo jestli se to někde prostě, já si to neumím teda představit, tak proto jenom jestli víte, jak to funguje, potom kde ty informace od těch, který máte z toho výzkumu, tak kde končí, anebo jestli to licencovaný, že to je nějaký uzavřený kruh, kde to je uložené a kde k tomu nikdo nemůže, jakým způsobem je tohleto ošetřeno. Výborná otázka. Na veľmi zlého človeka. Toto naozaj rieši takúto aj softvérovú stránku, aj keď potrebujeme niečo manuálne spraviť s tými dátami a tak ďalej, tak to má na starosti pán doktor Regec u nás, ktorý má aj strednú elektrotechnickú školu a potom doktorát teda u nás po nejakej marketingovej komunikácii. Čiže on presne vedel, že čo má naformulovať tej umelej inteligencii, aby spravila prompt na to po jeho dvojmesačnej lopote, že sa snažil naozaj usporiadať tie dáta, aby sme ich nejako vedeli vyťažiť vôbec. Ale do toho som ja vôbec nezasahovala. To je proste platený človek a toto je pre mňa inak taká inšpiratívna otázka, že presne toto sa v pondelok opýtam kolegu. Ja by som nechcela, aby plávali kade-tade moje dáta a moji deti.